Dobrý deň, dobré ráno alebo dobrý večer v závislosti od toho, kedy sledujete alebo počúvate náš Štvorkast. Je to pravidelný podcast o novinkách zo sveta IT a telekomunikácií. Dnes sa budeme baviť o bezpečnosti. Nie sú to iba hackeri, takí, akých poznáme z filmov, ktorí útočia, ale sú to automatické roboty, ktoré denne podniknú milióny útokov na naše weby. Netýka sa to iba veľkých korporácií, bank. Skutočne tým cieľom môže byť aj malý web, možno nejaký e-shop alebo web nejakého mesta či dediny. Vieme sa voči tomu efektívne brániť a čo ak na to nemáte po svojej firme, povedzme, že samostatné IT oddelenie, alebo ide o malú firmu. Čo v takomto prípade? O tom sa dnes budeme baviť s mojím hosťom, ktorým je Andrej Tkáč, šéf B2B produktového oddelenia firmy Svan. Andrej, vitaj. Ďakujem za Som pozvanie. rád, že si prijal naše pozvanie. Budeme sa baviť o službe Web Application Protection, alebo skrátene WAP. A skôr, než sa k nej dostaneme, povedzme si, aké sú tie najčastejšie útoky. Ja už som spomínal, že sú veľmi silne robotizované a že sú ich skutočne obrovské množstva denne. My ako firmy čelíme každý deň nespočetnému množstvu útokov. Ja by som ich rozdelil do troch častí. Tí hackeri útočia v podstate na tri také zraniteľné miesta. Sme to my zamestnanci. Každý deň už niekto, kto nedostal phishingovú správu, asi neexistuje. Ransomwareové správy, ktoré obsahujú nejaký škodlivý software, ktorý sa môže dostať do firmy. Čiže takýmto spôsobom využívajú nás zamestnancov, našu dôveru, našu nepozornosť a nejakým jednoduchým odkliknutím môžeme spôsobiť veľké škody našej spoločnosti, v ktorej pracujeme. Ďalší typ útokov je v podstate samostatný na sieť, na samostatnú sieť. Hackeri sa snažia útočiť na vzdialené prístupy, ktorými my ako zamestnanci pristupujeme do verejnej siete, do VPN siete našho zamestnávateľa. Ďalej sú to DDoS útoky. Asi už každý sa s týmto pojmom stretol, že nejaký hacker sa snaží znefunkčniť obrovským množstvom požiadaviek konkrétnu sieť alebo konkrétne miesto v sieti, aby v podstate znefunkčnil tieto prvky v tej sieti. A ďalším tým levelom sú práve tie aplikácie. Či už sú to cloudové služby, ktoré my ako firmy využívame, verejné od ďalších dodávateľov, alebo sú to aplikácie, ktoré konkrétne my ako firma vytvárame a tvoríme ich a máme ich na webe a poskytujeme ich ďalej našim zamestnancom. Čiže tie hackeri využívajú potom v tých aplikáciách nejaké zraniteľné miesta, neaktualizované operačné systémy, chyby v kóde a tak ďalej. Aké firmy sú týmto najviac ohrozené? Je to o tom skutočne iba o tých veľkých firmách, alebo sa to týka aj tých menších? Tu už sa nehrá rolu, či sme malá alebo veľká firma. Ako si už spomenul, tie útoky sú automatizované. Tí naprogramovaní boti v podstate dennodenne skenujú ten internet, hľadajú tie miesta a možno keď je menšia firma má jednu aplikáciu, tak tých útokov má na seba menej. Keď je väčšia firma, aplikácií má vo svete vystavených viacej, takže tých útokov je logicky viacej. Ale v podstate asi tým hrozbám sa žiadna firma nevyhne. Čo by si možno poradil majiteľovi alebo majiteľke takého nejakého menšieho e-shopu, ktorý si možno ešte dnes povie, že mňa sa to netýka? Tento pojem alebo tento postoj je pri veľa aj stredných a malých firmách ešte stále pretrváva u tých majiteľov a vôbec si to neuvedomujú, že v podstate terčom útokov sú práve oni, tými automatizovanými útokmi, ktoré sa tu dennodenne dejú. A práve tie menšie firmy sú oveľa zraniteľnejšie, pretože veľké korporácie majú svoje robustné IT týmy, bezpečnostné pravidlá, ktoré majú ponastavované. A ten menší e-shop, menšia firmička je práve vždycky ten najzraniteľnejší článok v tom internete. Svan prišiel s inovatívnou službou, ja už som spomínal, že sa volá WAP, teda Web Application Protection, ktorá slúži aj pre takéto firmy. Možno si na začiatok povedzme, čo táto služba ponúka. Vezmeme si, že my ako firma prevádzkujeme nejakú aplikáciu a táto aplikácia je verejne dostupná na internete. Má svoju URL adresu, ktorú zadávame do webového prehliadača a v podstate pracujeme s ňou. Útočník takisto, k tým, že je tá webová aplikácia verejne dostupná, on sa môže na ňu tiež dostať. My ako keby tou službou WAP, Web Application Protection, medzi toho užívateľa alebo útočníka tú aplikáciu vložíme filter vo forme tejto služby cez v podstate tzv. DNS záznam, kde užívateľ v podstate presmeruje DNS záznam na našu službu WAP a ďalej v podstate WAP analyzuje ten trafik cez takýto filter a všetko, čo sa zdá podozrivé, zablokuje a to, čo je v podstate validné, tak ide na tú aplikáciu. Predstav si to tak, že keby si bol ty útočník, ideš cez webový prehľadač robiť nejaký útok
a tá aplikácia to spozoruje, tak tebe sa objaví v tom prehľadači, že máte zakázaný prístup. Čiže takýmto spôsobom to naozaj vieme odfiltrovať. Hovoríš o aplikáciách, čo si pod tým vieme predstaviť, čo všetko vlastne VAP dokáže chrániť? Je to všetko, čo v podstate beží na tej URL adrese. Pre príklad je to e-shop, to je najčastejšie pri tých maličkých firmičkách. Môžu to byť zákaznícke portály, kde sa schovávajú veľmi cenné dáta tých užívateľov, tých zákazníkov toho daného nášho zákazníka. Takže to sú veľmi cenné údaje pre tých užívateľov, či už sú to prihlasovacie údaje, platobné údaje, ktoré sa v tých aplikáciách nachádzajú, rodné čísla a tak ďalej, keď tieto údaje potrebuje pre danú službu. Takže sú to veľmi citlivé dáta a či sú to takéto typy aplikácií, ktoré tie firmy môžu spravovať. Čím sa VAP líši, povedzme, od takej tej klasickej DDoS ochrany alebo od nejakého firewallu? Firewall je v podstate zariadenie, ktoré je na kraji tej danej podnikovej siete. Sú na ňom nastavené pravidlá, bezpečnostná politika zvonku, znútra, sleduje sa tam tá prevádzka a v podstate kto, čo vo firme môže kde pristupovať, tak to je nastavené práve na tom firewalle. DDoS, ako som už spomenul, chráni v podstate pred tým množstvom požiadaviek, ktoré sa snaží ochromiť nejakú časť siete, aby ten nevalidný trafik odfiltroval preč a aplikácia, ktorá za tým DDoSom beží, aby fungovala ďalej. Čiže toto, keď povieme, tak bežia tieto služby na nejakej sieťovej vrstve a na tej sieťovej vrstve sa snažia ten nevalidný trafik odfiltrovať. Kdežto ten Web Application Protection je ako keby služba posunutá, ktorá už chráni priamo tú aplikačnú vrstvu, do ktorých naozaj pristupujú práve tí užívateľia. Čiže v tom je ten rozdiel, že je to aplikačná kontrola nad konkrétnou aplikáciou. Ako vlastne takýto útok, ktorý dokáže VAP nejakým spôsobom odfiltrovať, ako prebieha? Ako to napríklad ja ako majiteľ tej aplikácie zistím? Keď už túto službu máš zriadenú, nastavil si ju cez ten DNS záznam na našu službu, ďalej na konkrétnu aplikáciu, tak v podstate dostávaš prístup do portálu. V portáli je prehľadný dashboard, ktorý zbiera tie požiadavky, ktoré na tú aplikáciu chodia a zase sú tam požiadavky, ktoré sú validného typu a ktoré sú práve tie zablokované. Čiže ty ako užívateľ vidíš konkrétne v tom dashboarde, že koľko požiadaviek z akej IP adresy, prípadne z akej krajiny bolo zablokovaných. Ak sa ti nechce stále prihlasovať do toho portálu, tak v portáli si vieš nastaviť automatizované reporty a tebe ako užívateľovi tej aplikácie alebo majiteľovi tej aplikácie chodí každý deň alebo každý týždeň, ako si nastavíš tú frekvenciu, chodí ti report a v tom reporte prehľadne vidíš napríklad tie zablokované požiadavky. Čiže máš naozaj reálne prehľad o tom, že tá služba pracuje a to je práve to, čo chceme, aby ten zákazník videl, že naozaj chránime tú jeho aplikáciu. Čiže pokojne môže prebiehať útok, ja o ňom ani neviem a dozviem sa len na druhý deň, keď mi príde report. Presne tak. Dobre, ty už si spomenul, že ak si tú službu aktivujem v tej predchádzajúcej odpovedi, poďme k tomu, ako si ju vlastne aktivovať, viem, ako ju viem získať, ak teda povedzme, fakt prevádzkujem ten nejaký e-shop. Keď už máš záujem o takúto službu, máš prídelného obchodníka, kontaktuješ ho, povieš, že túto službu chceš, prejdeš s ním tie administratívne procesy, dohodne sa cena, podpíšu sa nejaké dokumenty, tak v podstate príde k zriadeniu služby, náš technik dostane v podstate tú požiadavku na zriadenie takéto služby, skontaktuje sa so zákazníkom, prípadne s IT človekom z danej spoločnosti, túto službu nastavia, zákazníkovi sa odozdá táto služba, odozdá sa prístup do portálu, všetko sa vyskúša, či funguje, či aplikácia, ktorá bola takto presmerovaná cez tento filter, aby všetko fungovalo. A de facto do jedného dňa sa dá povedať, že tá služba mimo tých administratívnych procesov je hotová. Povedal si, že ak mám obchodníka, čo ak nemám, ak proste teraz som sa skutočne dozvedel o tejto službe, viem niekam napísať, viem to celé vybaviť online? Na našom webe Svan.sk v podstate je kontaktný formulár, kde sa vypíšu tieto údaje, odošle sa táto požiadavka a vtedy už automaticky dostávaš prídelného obchodníka, ktorý ťa kontaktuje a potom tie náležitosti s tebou vyrieši. Dobre, a teraz povedzme, že potom jednom dni sa tá služba aktivuje. Čo prebieha potom? Začne sa filtrovať ten trafik. Ty hneď v podstate v tých prvých dňoch vidíš, že naozaj, že koľko tých reálnych požiadaviek bolo zablokovaných a hneď v tých prvých razoch nie je vôbec málo. Hej, že užívateľia sú väčšinou vždy prekvapení, že odkiaľ takéto požiadavky chodia. A to sú práve tí automaticky naprogramovaní boti, ktorí to skúšajú. Ty môžeš mať určite že silné heslo, dvojfaktorovú autentifikáciu, ktorá tam v podstate je, ale už dávaš ako keby ten priestor tomu útočníkovi, aby tam chodil a hľadal nejaké zraniteľné miesto, o ktorých možno zatiaľ nevieš. Čiže práve to je tá výhoda tejto služby. Že v podstate zablokuješ priamo už tomu útočníkovi tie dvere pred tým vstupom, aby na tú stránku chodil.
Voči akým všetkým možným útokom dokáže VAP chrániť? Najčastejšie to býva SQL injection, že útočník sa snaží do nejakých formulárov vkladať nejaké kódy, ktoré potom ako keby znefunkčnia tú aplikáciu, alebo sa vie do nej prihlásiť bez overenia. Cross-site scripting, snaží sa vkladať nejaké časti kódu do konkrétnej aplikácie. Web scraping, že keď automaticky naprogramovaní boti kradnú obsah z nejakých stránok, tak v podstate, aby to nebolo automatizované a zablokoval takýto trafik týchto botov a nesťahoval ti napríklad nejaké tvoje know-how, ktoré máš len pre nejakých zákazníkov a nechceš ich zdieľať ďalej s nikým. Čiže to sú také, dajme tomu, že 3 najčastejšie útoky. Ešte by som možno spomenul taký, že ak tam máš prihlasovaciu stránku, tak snažiť sa prihlásiť cez nejaké ukradnuté údaje do týchto portálov, ktoré sú bežne a medzi tými hackermi sa predávajú. Vieme, že títo útočníci nespia, stále inovujú, vymýšľajú niečo nové. Reaguje na toto VAP, ako často sa nejakým spôsobom updateuje, aby bol schopný reagovať aj povedzme na nejaké nové výmysly hackerov? Veľká výhoda je, že tá služba je cloudová. K zákazníkovi sa naozaj reálne nič neinštaluje, v podstate celé to beží naozaj na úrovni konfigurácie a spolupracujeme s globálnym hráčom, ktorý podniká v oblasti kybernetickej bezpečnosti a takú služba je cloudová, čiže on veľmi rýchlo reaguje na tieto nové hrozby, či už keď sa udeje nejaký útok v Číne, tak behom v podstate pár minút je tá služba aktualizovaná v rámci celého sveta a viem, že toto je nová hrozba a takýto útok, ktorý chránite, tak zablokujte všade. Čiže je to veľmi veľká výhoda tohto, poviem to tak, že svetového hráča. Ako dokáže ten systém odlišiť, či ide o útok alebo ide o nejakého bežného používateľa? Nemôže sa stať, že povedzme vďaka VAPku sa nedostane na môj e-shop nejaký zákazník, ktorý chce mňa nakúpiť? Práve ten naprogramovaný bot má nejakú svoju, poviem to tak, že štruktúru, ktorú sa prezentuje v tej sieti a práve ten Web Application Protection vie, ako sa títo boti správajú. Možno sa to tebe niekedy stalo, browsoval si na nejakej stránke, ktorá už mala podobný typ služby, tak na chvíľku sa ti zobrazilo také koliesko, že overujem, či nie ste robot a to je práve tá jedna z tých ochrán, že overuje, že ako sa ty budeš správať a práve v tej chvíli tá aplikácia vie, že či ste bot alebo ste reálny užívateľ. Ja vtedy nerobím nič, ako ten systém vie, že... Ten systém to práve vie, že vie to vyhodnotiť, že či si reálny. Keď na to čumím, proste, že sa tam točí kolečko, tak akože som OK. Si niečo s myškou asi. Tí boti to majú naprogramované, čiže je to také... Ako zákazník, ktorý má inštalované VAP, zistí, že bol teda cieľom nejakého útoku, spomínal si, že dostáva nejaký report a môže sa to dozvedieť aj online? Najčastejšie sa to dozvie z týchto reportov, lebo reálne on už nemá ako keby, keď tomu útočníkovi to orežeme ten prístup, tak on reálne sa ďalej za tú aplikáciu nedostane. Jemu sa zamknú dvere pred nosom, keď to tak poviem, a de facto tebe ráno príde report, že si mal v podstate nejaký útok, ktorý bol zmarený. Spomínali sme už ten príklad, stále hovorím o tom majiteľovi nejakého malého e-shopu. Nemusí sa ten zákazník teda báť, že povedzme VAP spomalí ten web, že ho to nejakým spôsobom ohrozí v tom jeho biznise? Áno, medzi užívateľa a tú konkrétnu aplikáciu e-shop vkladáme nejaký ten filter, ktorý môže spôsobiť maličké oneskorenie, ale v podstate tým, že sa to deje na okraji tej siete, na tom D1 zázname, tak to oneskorenie veľmi pomalé, niekedy až nulové sa dá povedať. Čiže naozaj užívateľia alebo majiteľia sa nemusia báť, že sa im spomalí alebo zvýši sa tam latencia z používaní tou aplikáciou. Svan ponúka túto službu niekoľko týždňov. Vieš už povedať nejaké konkrétne príklady, keď sa vďaka nej podarilo zachrániť povedzme niekomu takúto aplikáciu? Ťažko sa to dá kvantifikovať, že či sme niekomu zabránili alebo koľko im útokom sme zabránili, to vieme povedať, ale či ten útok by bol veľký alebo malý, tak to povedať nevieme. Každopádne máme číslo, že aj tí užívateľia to vidia, že proste zabraňujeme dennodenne veľkému počtu požiadaviek, ktoré sú v podstate nevalidné, sú to požiadavky od hackerov a takto v podstate ich zablokujeme a zamkneme pred nimi dvere. Ty si spomínal, že vlastne zákazník, keď má nainštalované VAP, často je aj prekvapený, že koľko takýchto útokov dennodenne prebieha. A aké sú reakcie vlastne zákazníkov, keď prvýkrát vlastne zbadajú, že sú non-stop pod nejakou palbou hackerov alebo teda botov? Sú veľmi prekvapení, že uvidia nejaké číslo, ktoré bolo zablokované a práve to je to, že ilustruje to tomu zákazníkovi, že naozaj treba na tieto veci dbať a naozaj chrániť sa v tom svete internetu. Tak ako si doma zamykáš dvere, tak v podstate treba si zamykať dvere aj pred tými útočníkmi, ktorí prichádzajú v tom virtuálnom svete.
Je dôležité, aby povedzme zákazník, firma brala všetky služby, teda konektivitu, cloud a možno aj takéto nejaké kyberbezpečnostné služby od jednej firmy? Dáva to nejaký zmysel? Určite to dáva zmysel, je to výhodnejšie a tých výhod je niekoľko. Hej. V prvom rade má jedno kontaktné miesto, či už je to nejaký obchodník alebo nejaký helpdesk, kde rieši nejaké svoje požiadavky, nemusí to riešiť s rôznymi dodávateľmi. Tým, ako si spomínal, že sú to viaceré služby, ktoré sú prepojené, či už sú to nejaké cloudové služby v nejakej infraštruktúre, tieto bezpečnostné služby, firewall, DDoS a napríklad WAPCO a celkovo tá konektivita, za ktorou beží celá infraštruktúra tohto zákazníka. Tým pádom my vieme odhaliť aj nejaké bezpečnostné rizika tej danej firmy, či už v tej sieťovej infraštruktúre alebo v tej cloudovej infraštruktúre, ktorú má. Kdežto keby to malo do rôznych poskytovateľov, tak nemá na toho zákazníka taký komplexný pohľad. No a v neposlednom rade je to ušetrenie tých nákladov. Keď si to vezmeš ako skupinu služieb od nejakého jedného poskytovateľa, tak ušetríš na tých nákladoch, ako keby si to bral samostatne od rôznych poskytovateľov. Poďme možno k 3 kľúčovým veciam, a to sú peniaze, prachy a peňaží. To znamená, koľko ochrana cez WAP stojí. Základná cena jedného chráneného prístupu alebo aplikácie začína na 250 €. Každý ďalší chránená aplikácia v tom balíku je 60 €. Čiže bavíme sa možno v rozmedzi od tých 200 do 300 €. Samozrejme, obchodník už vie so zákazníkom pracovať, ak sa zavieže na nejaké dlhšie obdobie, berie to so skupinou ďalších služieb, tak tá cena sa vie nejakým spôsobom ponížiť. Ale keď to vezmeme, je to interval od 200 do 300 € podľa počtu chránených aplikácií. Ale keď si to vezmeme s nejakým škodou, ktorú môže spôsobiť, tak na základe informácií od zdroja Mastercard, ktorý vedie tieto útoky alebo nejaké škody, ktoré spôsobil na spoločnostiach, tak v malom a strednom segmente je to od 100 000 až do 1 milióna. Samozrejme záleží, koľko tá firma generuje zisk. A v neposlednom rade je to nejaké strata toho renome toho zákazníka, že od tejto firmy mi unikli moje údaje ako zákazníkovi a asi potom naozaj strácam nejaké potom to revenue, tú kredibilitu od toho zákazníka. Je možné WAP prispôsobiť konkrétnemu biznisu, či už niekto prevádzkuje, nejaký rezervačný systém, e-shop, alebo ako si spomínal, nejaký zákaznícky portál. Je tam možnosť nejaké modifikácie? Je to v podstate jedno. Každá aplikácia, či už e-shop, rezervačný systém, portál, nejaká softverová firma vyvíja svoj nejaký systém, ktorý to beží tiež na jej. Čiže všetko, čo beží na URL adrese, ty sa dostávaš na to cez prihliadač, čiže všetko toto vieme chrániť práve na tej aplikačnej úrovni. Čiže rozdiel tam v podstate nie je. Možno úplne na záver, ak by pre tebou stal zákazník, ktorý váha, ako by si ho 1-2 vetami presvedčil, že WAP je to, čo skutočne potrebuje? Ja by som to povedal tak, že na príklade, že žijeme možno väčšina z nás v paneláku a každý má v tom paneláku dvere zamknuté, ale už to, čo chceme urobiť, že aby dole ten hlavný vchod do toho paneláku bol zamknutý. Čiže ja by som to prirovnal k tomu, že ak nechcete, aby sa vám niekto potuloval po chodbách, tak zamknite ho už v podstate hneď na tom vstupe a nedovolte mu ten vstup, aby chodil po tej aplikácii a hľadal nejaké slabé miesta, kde potom vie zaútočiť a nejakým spôsobom zneužiť nejaké údaje, ukradnúť, zašifrovať a potom ďalej s nimi pracovať. Andrej, ešte raz ďakujem, že si prišiel do Štvorkastu, že si našiel čas a pevne verím, že stále viac a viac ľudí si uvedomí, aké nebezpečenstvo nám hrozí a že toto už skutočne nie je nejaká minoritná téma, ale téma veľmi dôležitá. Dobre, ďakujem pekne a dúfam, že aj naši poslucháči a diváci si to uvedomia, že naozaj chrániť sa treba. Prajem vám krásne a bezpečné dni, nielen v online svete, ale aj v tom skutočnom a verím, že čoskoro sa vidíme pri ďalšej epizóde nášho Štvorkastu. Zatiaľ sa majte krásne.